Rok 2014 je 5. rokom záchrany Zborovského hradu. Chceli by sme pokračovať v tých tendenciách, v tých trendoch, ako sme to naštartovali v roku 2010. Aj tento rok sme sa pokúšali napísať granty, projekty. Nosným bude grant z Ministerstva kultúry. Chceli by sme spolupracovať s Ústredím práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorí by nám mali poskytnúť ľudí z úradu práce. Samozrejme, že písali sme aj menšie granty cez nadáciu Pontis, rôzne zamestnanecké programy, granty, ktoré nám v minulosti veľmi pomohli. Čo sa týka ďalších takých cieľov, ktoré máme spolu s obcov Zborov, by sme chceli riešiť aj jednu veľmi významnú pamiatku, ktorá sa nachádza v obci Zborov, a to je Šeridiovský kaštiel. Takže asi toľko pre rok 2014, jubilejný rok, 5. ročník záchrany Zborovského hradu.